Čauko, ja som Moon a ja ťa vítam u mojeho ďalšieho videa. V tomto videu si otvorím vaše snapy. Dal som na YouTube status, aby ste mi posielali na Instagram svoje snapy. A teda tu sú tie všetky snapy. Mal som sa dobre. Jedna podstatná vec, ktorú som ti chcela povedať, že si top youtuber. Ďakujem ti prekrásne. Ja sa klepem. Najobľúbenejší youtuber. Nepočujem ťa. Ten prst je väčší než tvoje ego. A vieš čo, máš aj pravdu. Ty sám o sebe si cancer. Teraz si ma tak nahnevala. Moje bože, kto myslíš so mnou chodiť? Vieš čo, rozmýšľal som nad tým, ale neviem, že si holka alebo chlapec, takže neviem. Mi vysvetli, prečo kopeš do svojho počítača? Čo by za to dal Dazer? Áno, áno, zakry si celý ksicht normálne. No rozhodne. Lenže ja nie som cancer, ja som žirafa. Wow! To som absolútne netušil. Unicorn? No, stromek. Na. Unicorn? No, oslík. Kalendár. What? A je Bob Rooney. Potrebujem vedieť tvoj názor na Mišovi šilenosti. Bol to dobrý nápad. Čau, dnesko, seš najlepší youtuber na svete. Ráno vstane, pozerám YouTubeko. Pozerám Moona, som to pán. To rozhodne si. Každý si berte príklad z tohto chlapca, jasne? Čus, Epic Boyska zdraví do videa. Moja otázka znie, aké počasie u vás? U nás to vypadá nejako takto. A u nás to vyzerá nejako takto. Čauky, Moona, si môj nejoblíbenejší YouTuber. Super, mám ťa strašne moc ráda. Ďakujem. Ahoj Moon, máš na tými krásky? Kamo, ja som ti nerozumel ani slovo. Kto nemá radlivku, viete kam môže ísť. Ja ju milujem a nikto mi ju nemôže zobrať. Strašne ráda by natočila cringe video, smiem cringe spievam, ale to je malý problém. Kocourek trošičku sa chce mazliť a... Kamo, je ti v pohode? Čo? Kamu, ja by som si tie tak smial, keby sa ti miska, či čo to je vyleje na hlavu. Hej Moon, točí super videa, ale mal by si natáčať viac na Game Team. Prosím, nevtipkuj. Kamu, ja ti ďakujem za žiloté speňaženie. Idú dve babky po pušti a tam prostredná zakopne o predržovačku. Ne, je kupovať nejaký veci z Kuflandu, to je z Kuflandu. Kamo, nehovor mi, že to čo ste kupovali? Nazdar. Budou ešte bláznivé nápady. Momentálne sa mi zdá, že toto video bol jeden veľký bláznivý nápad.